Ja by som sa vrátil k tej nuda pláži. No a ja ešte. Lebo určite sú ľudia, ktorí majú nejaké značkové plavky. No a keď idú na nuda pláž, tak ich nemôžu využiť. Ale ja by som chcel teraz ukázať, že vlastne značkové plavky sa dajú využiť aj cez koronavírus. Hej. Použijem Rexitu. No, hej, máte značkové tak plávky. Toto nie sú značkové, to sú spodky, ale vypraté. Áno. No a prídete na tú nuda pláž a môžete ich prezentovať týmto spôsobom. Že si ich takto prehodíte, takto. Teraz takto si ich natiahnete. Aha. V tom chodíš vykrádať banku. Dá sa to aj chodiť vykrádať banku, alebo sa prihlásiš do Al-Kaidy, alebo v Beduínom. Tak je to zabezpečené, že vlastne máte zakryté dýchacie cesty, môžete aj uši si zakryť, aj chránené vlasy, takže je to taká všestranná pomôcka. Tak toto by som chcel odporučiť pre tých, ktorí chcú ukázať svoje nádherné plavky na nuda pláži. A ešte ďakujem. Ako osožne. A oni, už boli, to oni boli pôvodne biele. To ale je od smogu. Vieš? Ale toto náhodou nie je zlý nápad. Toto, len tak musia toto nie je z mojej hlavy, ale videl som to na nejakom videu. No ale pre tých, ktorí nevideli. Ty, no, ale to, lebo ja som tiež videl ako zo šatky, že poskladať tak a tak a preložiť. To je zložité. Ale toto sú toto normálne no? Slipy. Tak aj keď zabudneš rúško. A potrebuješ napríklad do televízie, joj, to nechcú vpustiť, tak skočíš na, buď na toaletu, áno, alebo za roh. Dáš dolu. Prezlečieš si. No stačí, keď skočíš tomu rybníku tam. Je, na toaletu. Ale keď si dáš spodky, to má ešte jeden význam. Ak nie sú vypraté a niečo zacítiš, to znamená, že nemáš koronavírus, lebo vtedy sa stráca čuch. Aha. Toto ti teraz prišlo na um? Teraz.